Vážení televízni diváci, želám vám príjemný dobrý deň. Menej memorovania a viac kritického myslenia. To je základná myšlienka novej reformy školstva, ktorú schválilo ministerstvo školstva ešte za predchádzajúcej vlády a ktorá má ambíciu naplňať potreby vzdelávania žiakov pre 21. storočie. V aktuálnom školskom roku prebieha na Slovensku výučba podľa nového kurikula v prvých 40 školách. Všetky školy by sa ním mali riadiť od septembra 2026. O tom, ako sú na novú reformu pripravené základné školy v Spišskej Novej Vsi, sa budem rozprávať s mojimi dnešnými hostiami. Do štúdia prijali pozvanie vedúca oddelenia školstva na Mestskom úrade, pani Julia Čurilová. Pekný dobrý deň. Dobrý deň všetkým. A riaditeľia dvoch základných škôl, základnej školy inžiniera Kožucha, pán Bohuslav Válko. Pekný dobrý deň. Takisto vám dobrý deň. A základnej školy na ulici Komenského, pán Peter Kresťanko. Pekný dobrý deň. Prajem všetkým pekný deň. Začnem otázkou na vás, na dámu. Pani Čurilová, čo prináša nová reforma, nový vzdelávací program? Pracovalo na nej niekoľko odborníkov. Aké sú tie hlavné zmeny a ciele vo výchove a vzdelávaní? No myslím si, že ten hlavný cieľ ste pomenovali vy sama v úvode. To znamená, ide o to, aby sa menej memorovalo, aby sme deti učili kriticky myslieť, alebo inými slovami povedané, aby sa od bežného vyučovania prešlo k bádaniu, k experimentovaniu, aby sa neučilo takým spôsobom, že keď niekto vchádza do triedy, tak ide učiť nejakú látku vyučovaciu, ale aby sa išli tam učiť deti, žiaci. Podstata celej reformy je vlastne o tom, aby sme menili obsah samotného vzdelávania na základných školách, ale s tým veľmi úzko súvisí aj to, akým spôsobom tie nové informácie, ten nový obsah budeme žiakom odovzdávať. A preto je treba pracovať a myslieť aj na nové metódy a formy, hoci tie už školy mohli implementovať aj doteraz. Ak si to dali do svojich vlastných školských vzdelávacích programov, tak mohli robiť projektové, blokové vyučovanie a ďalšie inovatívnejšie metódy, ako klasické vyučovanie, systém učebnica, poznámky, test. Takže o to tu ide, aby sme tie deti viacej ťahali do procesu, aby sami prišli na to, o čom učiteľ hovorí, aby mali deti pocit, že k výsledku dospeli oni a nie že ich k tomu priviedol nejakým spôsobom učiteľ. V rámci novej kurikulárnej reformy sa samozrejme bude prehodnocovať aj učebnicová politika a takisto systém hodnotenia žiakov, ktorý bude voľnejší, nebude to musieť byť iba typická klasifikácia známkami od 1 do 5. Školy si budú môcť, aj teraz už síce je to platné, že si môžu realizovať hodnotenie aj systémom slovného hodnotenia, ale možno budeme prechádzať aj na nejaké percentuálne hodnotenie a podobne. Čo? Školské tašky. My sme sa rozprávali ešte pred týmto štúdiom, že tie, najmä deti na prvom stupni, naozaj tie školské tašky sú ťažké. Zmení sa aj to? Budú menej kníh musieť nosiť na vyučovanie? A tak, ako som povedala, bude sa meniť aj prístup k učebnicovej politike, ale učebnica už by nemala byť tým základným parametrom vyučovacej hodiny, pretože všetko záleží na učiteľovi. Čiže on tú učebnicu ani doteraz používať nemusel, pretože to je vlastne jeho pomôcka. A odteraz už naozaj záleží na učiteľovi, ako si tú hodinu pripraví. Tá učebnica vôbec nebude musieť byť potrebná na vyučovacej hodine a tým pádom nebude musieť byť ani v tých ťažkých školských táškach, batohoch. Máme množstvo platformiem internetových, kde učiteľ si môže sám nachádzať rôzne témy a aj metódy formy vyučovacej hodiny. Takisto to záleží na jeho osobnosti. Určite nemôžeme očakávať, že teraz niekto vstúpi do zborovne na školu a dá učiteľom nejakú čarovnú tabletku, aby začali učiť inak a po novom. Ale myslím si, že naši učitelia vždy boli a sú ľuďmi, ktorí prinášali inovácie do celej spoločnosti a vôbec sa neobávam toho, že by toto tu nezvládli. Určite budú im sprístupnené aj mnohé vzdelávania, ako vlastne spracovať túto samotnú reformu a ako ju preniesť do tried. Reforma na Slovensku beží už, ako som povedala, v 40 školách, základných školách. V nadchádzajúcom školskom roku koľko sa zapojí ďalších škôl do tejto reformy a koľko v Spišskej Novej Vsi?
plánovalo sa nejaký počet od 100 do 200, prihlásilo sa vyše 400 škôl, nejaký selektívny výber ministerstvo školstva už nerobilo, takže pokiaľ mám dobré informácie, tak by to malo byť tých 420 škôl. Zo Spiskej Novej Vsi, z našich 7 základných škôl, ktoré patria pod zriadovateľskú pôsobnosť mesta, prejavilo záujem predčasne sa prihlásiť do tejto reformy. Prejavili teda 3 školy, čomu sa ja veľmi osobne teším. Každá škola predtým, než si bude pripravovať podľa štátneho vzdelávacieho programu svoj vlastný školský vzdelávací program, by mala mať spracovanú svoju víziu, ktorá už nie je dielom samotného riaditeľa, ale celého kolektívu. To znamená, akou školou sa chce stať. Svoju misiu, poslanie, pre koho tu je, to znamená, mala by ten kolektív učiteľov na každej z tých troch škôl poznať detailne aj potreby svojich žiakov. Samozrejme a v neposlednom rade aj rodičov a takisto si určiť nejaké hodnoty, pomocou ktorých bude vzdelávať tieto deti v budúcnosti. Takže ja sa veľmi teším, že máme takú úspešnosť a že títo riaditelia sú tí, ktorí ešte patria medzi pionierov, dá sa povedať, tejto reformy. Áno, máme tu pánov riaditeľov dvoch základných škôl, ako som povedala, inžiniera Kožucha a Komenského. Ja len dodám, že tou treťou školou, základnou školou, ktorá sa od septembra zapojí, aj základná škola na Lipovej ulici. Pán Ivan Kurila, riaditeľ školy, sa ospravedlnil zo zdravotných dôvodov, prísť nemohol teda. Páni, ako sú vaše školy zatiaľ na tieto veľké zmeny pripravené? Čo ste zatiaľ všetko museli zaviesť v uplynulých mesiacoch? Čo vás čaká v najbližšom období do toho septembra ešte stihnúť? Je to náročné pre vás ako riaditeľov popri bežnej agende ešte zavádzať tieto nové zmeny? Ako to zvládate? Nech sa páči, pán Marko. Tak začnem, aké dovolíte. Sme na začiatku celej tejto práce, ale neznamená úplne na začiatku, lebo vlastne teraz už je marec a marec je veľmi blízko k septembru a uskutočniť prípravu reformy si vyžaduje dlhý čas. V prvom rade je rozhodnutie a potom rozhodnutie prichádza odhodlanie a zbieranie informácií. My sme v stave momentálneho zbierania informácií. Máme vytvorený tím, ktorý pracuje na reforme a vlastne momentálne hľadáme prienik toho, akým spôsobom sme učili doposiaľ, s tým, ako by sme chceli učiť do budúcna. A do toho prichádza samozrejme vzdelávanie všetkých zamestnancov, ktorí prichádzajú do reformy, ale ani reforma sa nebude uskutočňovať len v prvom ročníku. Škola nemôže začať len prvým ročníkom. Je prirodzené, že to budú prerastať aj ostatné ročníky, aj keď nebudú reformované, ale tie prvky reformy budeme priebežne aj do tých ďalších ročníkov aplikovať, tak aby keď príde potom čas na nasledujúce ročníky, najmä učiteľov, ktorí teraz nevchádzajú do reformy, aby možno to pre nich nebolo také ťažké, ako to je teraz pre budúcich prvákov. Lebo tí skutočne začínajú, vstupujú do vôd nepoznaných, ale chcem povedať, že na rozdiel od reformu 2008, ktorá prebehla, táto reforma sa javí ako systematickejšia a viac pripravenejšia pre nás. Čiže napriek tomu, že bolo povedané, že nedostaneme tú čarovnú tabletku, skutočne nedostaneme nič, ale máme pripravené vzdelávanie pre všetkých zamestnancov. My ako riaditelia škôl sa môžeme takisto zapájať do takýchto vzdelávaní. Máme portály, na ktoré sa môžeme obracať. A samozrejme sú rôzne možnosti, ako sa inšpirovať aj u škôl, ktoré sú v reforme. To je pre nás veľmi dôležité. Tam nás hodili do vody a jednoducho cez prázdniny sme museli v roku 2008 ísť do reformy, nevediac, do čoho vstupujeme. Teraz vieme, do čoho vstupujeme. A je na nás, prečo vstupujeme v tomto čase a nie inokedy. Nech sa páči, pán Kresťanko. Tak od nás vlastne zo školy môžem povedať toľko, že som veľmi rád, že tá požiadavka alebo teda ten výsledok, že či vstúpiť do reformy alebo nevstúpiť, nevzýšla len z mojej hlavy, ale v podstate sme komunikovali s celým tímom, ktorý tam sme. A musím povedať, že 30 učiteľov z 35 vyplnilo dotazníček, ktorí naozaj sa chcú do tej reformy zapojiť. To znamená, ja myslím si teda, že v rámci tých predošlých rokov už sme tých reforiem zažili kopec a sme inovatívnou školou, ktorá, kde od tých tímu, od tých ľudí vyžadujeme rôzne veci a zmeny prístupu, lebo naozaj nemôžeme učiť tak, ako sme učili pred 15-20 rokmi a potrebujeme sa aj my teda posunúť ďalej. Tak ako rozprával pán riaditeľ, máme k tomu nástroje, vieme sa obrátiť, dokonca mám pani učiteľku, ktorá
spolupracuje v regionálnom centre podpory učiteľov, od ktorej takisto máme nejaké informácie, ktoré nám sprostredkováva medzi ministerstvom školstva, NIVAMom a regionálnym centrom podpory učiteľov. Takže do tej reformy sme aj vlastne aj kvôli tomu išli. Tá podpora je iná, tak ako hovoril pán riaditeľ, aká bola predtým. No a si myslím, že to gesto alebo ten slogan, ktorý pán Martin Kríš presadzuje, že centrom pozornosti je žiak stále a teda žiaka treba naučiť jednak myslieť a konať na základe nejakých hodnôt, vedomostí a dát. Hej, to je citovaná veta a si myslím, že za chvíľku, a teda nielen za chvíľku, ale vyrastá nám generácia naozaj, ktorá potrebuje sa zamýšľať nad vecami a takisto nad spôsobom, čo ďalej. Hej, čiže takisto potrebuje reálne zhodnotiť, akým smerom, čo chce dosiahnuť v živote a tak ďalej. Čiže ja si myslím, že momentálne školstvo nebude len o vedomostiach, tak ako to bolo predtým, ale bude školstvo aj o nejakej komunikácii, o nejakom využívaní tých digitálnych zdrojov, nástrojov, ktoré pre nich pripravujeme. Takisto, čo sa týka prepájania exkurzií a vecí, trošku ich vyťahneme z tých škôl, aby videli tú realitu, aká v živote je. A vlastne to sú veci, na ktorých pracujeme dlhodobo a pripravujeme tých učiteľov už viac rokov. Čiže není to reforma, že chceme od marca do júna zrobiť reformu. Tí učitelia sa vyvzdelávali na jednotlivých školeniach zameraných na to Akadémia zručnosti potrebných pre 21. storočie, napríklad lektorské zručnosti alebo efektívne vedenie komunikácie so žiakom. Takže takisto radi by sme upravili priestor v tých triedách, aby fakt mali voľnosť a aby ten žiak dostal ten priestor na to, aby mohol bádať, aby mohol si niečo prečítať jednak v knihách, jednak v rámci digitalizácie sme dostali nejaké tablety, čiže tie by sme tam chceli takisto použiť, aby si vedeli tie informácie nájsť a z toho potom vytvoriť nejaký celok, respektíve to prezentovať niekde. Čiže podľa môjho názoru je to trošku viacej pripravené, ako to bolo predtým, ale ťažko je z našej strany takisto povedať, lebo my sa tu bavíme momentálne o reforme, o tom, že prví, ktorí skončia, to boli tí, ktorí začali minulý rok a vlastne oni skončia dá sa povedať o 9 rokov, hej, keď to berieme, ešte nie je koniec školského roka. A otázka je, či sme odhadli dostatočne to, čo bude potrebné od tých 9 rokov. Ale každopádne kriticky myslieť a argumentovať a veci sú potrebné nie len v školstve, ale v celom živote. Takže. Áno, ten učiteľ je dôležitý, by som povedala najdôležitejší v tejto reforme. Páni už spomenuli nejaké portály, konkrétne pani Čurilová, aké sú možnosti pomoci a podpory pre pedagógov, aby vnímali túto reformu, aby preorientovali svoje vzdelávanie, svoj systém vzdelávania. Pomáhate vy aj im na mestskom úrade nejakou formou? Tak ja som veľmi rada, osobne začnem teda od seba, veľmi rada, že zo 4 škôl, kde som viedla aktualizačné vzdelávanie aj na túto tému, ako tá škola má vyzerať v budúcnosti, tak 3 školy sa z tých 4 zapojili. Tie ostatné som ešte nestihla. Samozrejme, pomoc je tu obrovská, tak ako aj pán riaditeľ hovoril, na rozdiel od roku 2008, keď sme boli totálne hodení do vody. Teraz samotnú pomoc ponúka Ministerstvo školstva a jeho príspevková organizácia NIVAM, ktorá už teraz ponúka riaditeľom týchto škôl, ktoré deklarovali vstup od roku 2024 do reformy, rôzne vzdelávanie, mentoring, tutoring, coaching a tak ďalej. A potom niečo, čo niekedy dávno existovalo, my starší si to pamätáme, to boli tie metodické centra v jednotlivých okresných mestách, tak ako keby sme sa k tomu vrátili, čiže vykopali sme artéskú studňu a vznikli nám tu regionálne centra pod podpory učiteľov, takže aj táto organizácia je tu pripravená pre tieto školy. Ponúka samotným riaditeľom aj zamestnancom pohľad na reformu, pohľad na to, čo treba robiť, ako treba robiť, na všetky postupné kroky a vlastne pracovať s učiteľom v tom duchu, ako som minule počula taký pekný príklad, že aby si učiteľ uvedomil jednu zásadnú vec a ten rozdiel, ktorý sa očakáva na konci dňa. A to je to, že je rozdiel učiť deti niečo o bicykli a učiť dieťa bicyklovať. Ako sú na tom ďalšie školy v Spišskej Novej Vsi? Pripravujú sa v ďalšom školskom roku, teda v roku 2025-2026. Prečo sa nezapojili už tento nadchádzajúci školský rok?
No tie argumenty sú asi na tých školách všetkých, nielen v Spiskej Novej Vsi, ktorí teraz nenašli odvahu alebo prípadne nechceli byť ešte súčasťou toho celého. Sú asi rovnaké, to znamená počkáme si na to, ako to pôjde tým ostatným školám, aby sa mali ešte viac od koho učiť, aby tých sparing partnerov mali blízko pri sebe. Takže podľa mňa toto sú argumenty platné pre celé Slovensko, ale na poslednej pracovnej porade sme počuli teda, že minimálne 2-3 ďalšie školy by to chceli urobiť teda ešte predčasne, poučiť sa o týchto troch začínajúcich našich riaditeľov a vstúpiť do reformy v septembri 25. A možno to budú aj všetkých v konečnom dôsledku. Dnes tú odpoveď, viete, pantarej, všetko plinie, takže môžu sa zmeniť aj tieto názory, aj názory nielen riaditeľov, ale samozrejme ich kolektívov, lebo riaditeľ sám nedokáže ani neurobi nič nikdy a to božne vo vzťahu k tejto reforme. Pani, reforma sa rozbehla naplno. Jej výsledky však uvidíme až o niekoľko rokov. Konkrétne výsledky, napriek tomu sa opýtam, ako ju vnímate z pohľadu pedagógov s dlhoročnou praxou. Zlepšia sa vedomosti vašich žiakov? Zlepší sa úroveň vzdelania podľa vás? Mám začať zasa ja? Dobre, v poriadku. Prirodzene je to o každom jedincovi. My nemôžeme hovoriť, či učiteľ s dlhou praxou alebo krátkou dobou praxou. Toto nie je podstatné. Podstatné je, či je to učiteľ so srdcom, alebo je to učiteľ, ktorý vykonáva svoje povolanie, aby si zarábal na svoj život. Ak máme učiteľa s veľkým srdcom, je nepodstatné, koľko rokov má praxe z tohto pohľadu, lebo tam je ten entuziasmus, chuť niečo zmeniť. A my sami vidíme, keď sme na hodinách a zažívame na hodinách hodiny, ktoré sú niekedy stereotypné, že ani nás to celkom niekedy nebaví. A chceli by sme to zmeniť. A to je dôležité, hej, ten nakopávací moment, že nájdeme v sebe odhodlanie robiť veci inak a robiť ich tak, aby to bolo prospešné pre tých, ktorých vzdelávame. Lebo centrom vzdelávania bolo povedané, nie učiteľ, žiak. Žiak má byť v strede, žiak, okolo žiaka sa to má točiť, ale nie kvôli tomu, že teda žiak je najdôležitejší, lebo je žiak, ale je to naša budúcnosť. My už sme vzdelaní, my už nejakým spôsobom fungujeme, ale my potrebujeme, aby prevzali veslo po nás tí ďalší a musíme ich pripraviť na dobu, ktorá bude iná ako je dnes. A my ich pripravíme tak, ako vieme. Samozrejme, človek, ktorý má 50-60 rokov, ťažšie prijíma novinky, ťažšie sa zapája do toho, no na druhej strane má skúsenosti a vie si povedať, že čo pred 20 rokmi platilo, tak dneska neplatí. To zase ten mladý nevie. Čiže preto to zasa obrátim do tej ľudskej roviny, že my potrebujeme naštartovať ľudí, aby oni cítili a vnímali, že je to nevyhnutné a je to potrebné. A keď to sa nám podarí, tak sa podarí celá reforma. Nech sa páči. No, z môjho pohľadu ja len musím súhlasiť s pánom riaditeľom, ale ja by som chcel možno dodať aj to, že dôležitým prvkom nie je len žiak, ale vlastne aj rodičia a takisto všetci dookola, ktorí k tomu prispievajú, lebo bez nich a nejakej pomoci zo strany ich a vlastne nielen pomoci, ale aj spolupráce veľmi ťažko my môžeme tých metód vymyslieť tu niekoľko, ale keď raz on to nebude chcieť prijímať žiadnym spôsobom, aj keď ho chceme vtiahnuť samozrejme do toho procesu a chceme im odovzdať čo najviac, tak vždy je ten rodič dôležitý a takisto podľa mňa spoločnosť, ktorá takisto ako sa na to pozerá, tak verím, že jednak aj ten status učiteľa trošku sa zdvihne oproti tomu možno, aký je momentálne. Verím, že aj táto reforma tomu k tomu prispeje, ale zase na druhej strane musíme povedať, že ani to, čo všetko, čo bolo predtým, nebolo zlé, lebo naozaj aj tých žiakov, ktorých sme vychovali, však veď sú z nich lekári, sú z nich právnici a tak ďalej. Sú to ľudia študujúci v zahraničí na vrcholných postoch, riadiacich firmy nejaké, takže nie všetko, čo bolo, je zlé. My takisto si to uvedomujeme tak, jak my asi všetci riaditeľa, ktorí sme do toho išli, že chceme si aj z toho predošlého obdobia zobrať to, čo vieme si zobrať a do toho alebo rozšíriť to a zaviesť teda to nové. Takže odpoveď na tú otázku, že čo s tými žiakmi, že či tak hovorím, sú dôležití, každý člen je dôležitý, čiže aj spoločnosť je dôležitá, ako to príjme a takisto rodičia a žiaci a ja verím, že to vzdelávanie bude mať zmysel a tá myšlienka vzdelávania, že tí žiaci si to uvedomia, že sa učia pre seba, to je to najdôležitejšie a teda sa učia pre život. Tak toto je asi najdôležitejšie, čo k tomu. Tak pokiaľ to pochopia, nebude problém. Ďakujem pekne. Ja už len na záver dodám, že nová reforma sa týka aj materských škôl. Tejto téme sa budeme venovať v individuálnej reportáži, respektíve aj tu v štúdiu.
Dáma a páni, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste si našli čas, že ste prišli do štúdia a podelili sa s našimi divákmi o tieto informácie o novej reforme. Želám všetko dobré. Dovidenia. Ďakujem. Ďakujeme pekne. Dovidenia. Dovidenia. Vám, vážení diváci, ďakujem pekne za pozornosť a priazeň, ktorú nám venujete. Prajem ešte príjemný zvyšok dňa. Dovidenia.